Zvýšenú pozornosť si zaslúži táto veľká drevená fajka ulmského typu s bohatou vyrezávanou výzdobou, ktorá patrila významnému predstaviteľovi slovenského maliarstva prvej polovice 20. storočia Juliusovi Flachému. Samotná fajka upúta nielen svojou veľkosťou, ale aj bohatým reliéfnym zdobením. Na frontálnej strane hlavičky sa nachádza reliéfny obraz rížskej dvojhlavej orlice, nad ňou panovník so žezlom v ľavej ruke. Po stranách fajkovej hlavičky sa nachádzajú výjavy z poľovníckeho života, ako napríklad hostina po poľovačke. Po stranách krku fajky sú umiestnené motívy poľovačky na jelenia a diviaka. Na spodnej časti hlavičky je vyrezaná hlava, ktorá je aj pilierom fajky. Rezbárske motívy sú zdobené polychrómiou, teda mnohofarebnou výzdobou. Hlava fajky je ukončená zdobeným mosadzným viečkom na troch poschodiach a filigránskym motívom. Fajka má v hlavičke kovovú vložku. Jej vznik datujeme na začiatok 19. storočia. Najkrajšie a najznámejšie drevené fajky vznikali práve v nemeckom meste Ulm. I táto fajka patrí pravdepodobne do ulmského fajkárskeho okruhu. Základom úspechu ulmských fajkárskych remeselníkov bol dobrý materiál – drevo, najmä jelša bahenná, jaseň, vlašský orech a javor. Drevené fajky boli oproti porcelánovým ľahšie a zároveň neboli také krehké. Tento originálny kúsok drevenej fajky sa u nás dostal do zbierkového fondu múzea kúpov od manželky Juliusa Flachého, Vilmy Flaché, v roku 1964.